Lekcia 300. Vďaka. Opakuj po mne. Tento svet trvá len okamih. Táto myšlienka inými slovami hovorí, že smrť a smútok sú istým údelom všetkých, ktorí sem prichádzajú, lebo ich radosti sa rozplynú skôr, než ich dosiahnu, alebo im len porozumejú. Je to však tiež myšlienka, ktorá nedovolí, aby nás akékoľvek mylné vnímanie zdržalo. Vo svojom zovretí ani aby predstavovalo viac, než len plynúci mráčik na večne pokojnom nebi. Práve tento nerušený, zrejmý a istý kľud dnes hľadáme. Dnes hľadáme tvoj svätý svet. Dnes hľadáme tvoj svet. Lebo my, tvoji milujúci synovia a dcery, sme na čas strátili cestu. Načúvali sme však tvojmu hlasu a napriek tomu sa naučili, čo máme urobiť, aby sme boli navrátení. Nebesiam a našej pravej totožnosti. Dnes ďakujeme za to, že svet trvá len okamih. Chceme postúpiť za tento nepatrný okamih. A ísť do večnosti. Tento svet trvá len okamih.
zhľadáme Tvoj svätý svet. Lebo my, Tvoji milujúci synovia a dcery, sme na čas stratili cestu. Načúvali sme však Tvojho hlasu. Ďakujeme za to, že svet trvá rokami. Koniec lekcie 300.